Pár minút mi ostalo, takže pár myšlienok by som vás chcel povzbudiť, pretože v lete ja väčšinou cítim to, že v lete je dobré získať taký nový reštart pretože máme polku roka za sebou a prehúbli sme sa do druhej časti. A v prvej časti roku väčšinou je dôležité získať víziu pre to nasledujúce obdobie. Je dôležité, čo najlepšie rozbehnúť veci, či už v osobnom živote, v biznise, takisto v církvi, v službe, vo všetkých možných oblastiach. A potom, keď všetko sa dobre rozbehne a tento rok, aj keď sme mali lockdown, tak veľmi dobre sa veci podarilo rozbehnúť a aj, aj vďaka tomu, že sa nám podarilo kúpiť toho rama, tak uh, mali sme takú novinku, ktorá priniesla čerstvosť do mnohých vecí a nejakým spôsobom dobre sa nám naštartoval rok. Polovicu roku máme za sebou a je pred nami druhá časť. Teraz je pár týždňov, kedy prebiehajú dovolenky, je oddych. A počas týchto týždňov práve je dobré, aby my získali sme čo najjasnejší a čo najostrejší pohľad dopredu, pretože určite, vďaka Bohu, už sú veci, ktoré sa nám podarili, ktoré aj vám sa podarili v osobnom živote, ale je treba dívať sa dopredu a treba si klásť tie otázky, že čo leží pred nami, aké sú veci, ktoré sú pred nami, ktoré sú pred tvojim životom, aké sú tie výzvy, ktoré Boh postavil pred teba, aby tvoj život sa rozvíjal, aby mohli stále ďalej. A môžeme pozrieť, tu na je jedna niekoľko veľmi silných právd, čo Ježíš začal kázať na začiatku svojej služby. A poprosím ťa, Oli, zober si mikrofón a budeš čítať dobre, lebo... ale duja, okuliare som si nechal doma. <laughs> Čo spraví kazateľ, keď si zabudne okuliare? <laughs> Poprosi <Uli>, Oliho, ho, aby čítal. <laughs> OK, takže poprosím ťa, uh, máme, počkaj. Tuším, že 16-17. Áno. A chodiac popri Galilejskom mori... To je ono, presne. Videl Šimona a Andreja, jeho brata, púšťať sieť do mori. 14-15, pardon. Evangelium podľa Marka, prvá kapitola, 14. 15. Verš. Áno, presne. A potom, keď bol Ján vydaný, Áno. prišiel Ježiš do Galileje, kážuc Evangelium kráľovstva Božieho a hovoril, naplnil sa čas a priblížilo sa kráľovstvo Božie, čiňte pokánie a verte Amen. v Evangelium. Amen. To bola prvá Kázeň, ktorú Ježiš kázal, bol to, bol to začiatok jeho služby a začal hovoriť o tých dôležitých veciach, pretože aj v jeho období, keď Ježiš prišiel, boli ľudia, ktorí vedeli, že Boh existuje, vedeli o Božej moci, vedeli o tom, že Boh je schopný zasiahnuť v ich živote. A Ježiš, keď prišiel, začal kázať absolútne takým bezprecedentným, provokujúcim spôsobom, lebo hovorí, že priatelia, čas sa naplnil a kráľovstvo, sa priblížilo. Teda začal hovoriť o tom, že čas sa naplnil, už nerozmýšľajme o tom, že stále niekde do budúcnosti odkladáme veci, o ktorých, o ktorých snímame, o ktorých rozmýšľame, že Boh by ich mal vykonať v našom živote. Ježíš úplne zmenil ten poriadok a keď vystúpil a začal kázať Božie slovo, hovorí, že čas sa naplnil a kráľovstvo sa priblížilo. A práve preto, že čas sa naplnil a kráľovstvo sa priblížilo, položil základ na dvoch veľmi silných fundamentoch a hovorí, činte pokánie a verte v evanielium. A viete, že keď niekto chce niečo pochopiť v Biblii, veľakrát je najdôležitejšie nájsť tie prvé výroky, ktoré o tom hovoria, pretože tam nájdeš tie, tú podstatu. Dostaneš sa ku koreňu veci, dostaneš sa k absolútnej podstate. A keď chceš pochopiť, čo vlastne Ježíš hovoril ľuďom a aký bol obsah jeho služby. skutočne tu, v týchto, v týchto veršoch, hlavne v tom druhom verši, ktorý sme čítali, nájdeš úplnú podstatu. Ježíš vyhlásil presne to. Toto. Čas sa naplnil, kráľovstvo je tu, preto číňte pokánie a verte v evanílium. Povedz, čas sa naplnil, kráľovstvo je tu, číňte pokánie a verte v evanílium. A to sú dve, ča, dve také nohy, na ktorých je dôležité, aby stál kresťanský život. Prvá časť je veľmi dôležitá, pretože je pravda, že keď niekto sa obráti, niekto počuje o Bohu a uverí v Pána Ježíša Krista, je dôležité, aby jeho reakciou bolo to, že učiní pokánie a spasiteľná viera, práve preto, že mnohí z nás pred znovuzrodením a pred tým, ako sme počuli evanienium, možno sme verili, že Boh existuje, ale nie takým reálnym spôsobom, že by sme chápali, že detálne sa zaujíma o náš život, skúma náš život, zaoberá sa nami a práve preto žili sme svojím spôsobom tak, ako sa nám to páčilo, ako sme si mysleli, že to je správne, alebo ako nás k tomu dotlačilo naše okolie, ale v každom prípade, keď sme uverili v to, že Boh je živie, že Ježiš zomrel za naše hriechy a Boh pozná náš život a má jasný pohľad na stav nášho života, tak nás to priviedlo k tomu, že sme učinili pokánie a obrátili sme sa zo so svojich hriechov. A je to veľmi dôležitá časť nášho života a musím povedať, že veľakrát kresťania, ktorí nenašli tento bod obratu vo svojom živote, že sa neobrátili, iba uverili v Ježiša, ale neobrátili sa tak majú veľké problémy ako kresťania a málo kto z týchto ľudí vie sa stať učeníkom pána Ježiša Krista, pretože keď si uveril v Ježiša Krista, uveril si v jeho smrť a zmrtvých stanie, je dôležité, aby si sa vysporiadal so starým životom a aby si učinil pokánie. A sú ale aj takí kresťania, ktorí tu nás zastanú a myslia si, že iba týmto sa treba zaoberať a stále je treba viac a viac očisťovať a posvedcovať svoj život a stále dookola iba, iba, v tejto rovine chceli by sa nejakým spôsobom pohybovať. A je pravda, že cez pokánie veľmi veľa problémov a veľmi veľa ťažvo, ktoré sme priniesli do svojho života pred znovuzrodením, cez pokánie vedia sa dostať z nášho života. Ale Božie slovo hovorí, že aj odtiaľto je treba postúpiť ďalej, lebo Ježíš nepovedal, iba kráľovstvo sa priblížilo, preto činte pokánie, ale povedal, činte pokánie a verte v evanielium. A keby sme to mali k tomu pripodobniť, je to podobné, pretože Ježíš o sebe povedal, že on je dverami oviec, je to podobné, ako keď prídeš na návštevu niekde do domu, alebo keď vstúpiš do domu, alebo keď deti vstúpia do domov svojich rodičov. Viete, že my žijeme v takej časti sveta, kde väčšina domov má nejakú predsieň, nejakú vstupnú halu, kde sa vstúpi, ale to není miesto, kde ľudia žijú a zvlášť naše deti, a my sme kráľovské deti, stali sme sa deťmi kráľa kráľov a pána pánov. Boh nás nepovolal na to, aby my sme žili iba v predsieni a cez predsien musíme vstúpiť do domu ale nie, sme na to povolaní, aby tu sme ostali, aby tu nám ostal náš život, ale Boh nás povolal, aby sme išli niekde ďalej. A skutočne tá alegória je veľmi pravdivá, pretože pokánie to je tá vstupná časť, to sú dvere a to je vstupná chodba, ale život sa odohráva ešte ďalej. Odohráva sa v obývačke, odohráva sa v tých ďalších miestnostiach, ktoré v dome sú. A Božie slovo hovorí, že práve tou obývačkou a tými miestnostiami, ktoré Boh pri nás pripravil, aby tam sme žili, tie miestnosti pre život, to je viera. Pokánie je vstupná časť, ale viera je miesto pre život. A ak chceme žiť ten život, ktorý Boh pre nás pripravil, ak ty chceš žiť ten život, ktorý Boh pre teba pripravil, je veľmi dôležité, aby si zosilnil a vyrástol vo viere a aj počas, a počas letných mesiacov je dôležité hľadať to, aby ten potenciál našej viery veľmi vyrástol a veľmi zosilnil. A poviem vám dva príbehy, ktoré zažil som počas služby. Jeden sa udial už pomerne dávno, asi 20 rokov dozadu, v období, keď som iba začal kázať Božie Slovo. Mali sme, niekoľko rokov som slúžil, mali sme taký zbor, kde sme mali niekoľko desiatok ľudí a bola jedna rodina z jedného vzdialenejšieho mesta, niekoľko desia, desiatok kilometrov žili od nás a oni, keď sa znovu zrodili, keďže v ich blízkosti nikde nebola cirkev, tak prichádzali do našej cirkvi a neboli nejakými veľmi zaviazanými, ale príležitosne prichádzali. A raz sa stalo, mali tri deti, ten najmenší chlapec mal 4-5 rokov a jeden deň mi zavolali, pretože chlapec sa išiel vonku bicyklovať a mal taký úraz, dosť taký nepríjemný a veľa takých čudných vecí sa dialo okolo tejto rodiny. A chlapec padol na bicykli, išiel, stratil rovnováhu, padol a padol takým nešťastným spôsobom, že napichol sa na riaditka na bicykli, takže oko skoro mu ostalo v tej rúre kormanu z bicykla. A navrela mu obrovská hrča na hlave a prosili, aby sme sa modlili, takže sme sa za neho modlili a vďaka Bohu na druhý deň v podstate skoro bez akýchkoľvek následkov stalo sa, že oko bolo v poriadku, absolvoval všetky možné vyšetrenia, hrča veľmi rýchlo zmizla, ale počas najbližších dní ukázalo sa to, že úraz má úplne iný následok, pretože začal mať epileptické záchvaty a také, že niekoľkokrát za deň mal veľmi silný epileptický záchvat. Tak zavolali, aby sme prišli a modlili sa za neho so skladaním rúk a prišli sme tam, modlili sme sa, položili sme na neho ruky, pomazali pomazali sme ho olejom, zavolali sme rodičov a meni Ježiša Krista, postavili sme sa proti tomu duchu, ktorý stál za, tý, za tými epileptickými záchvatmi a bez toho, že by bol hociaký viditeľný prejav, odvtedy nikdy epileptický záchvat nemal. A sú také zázraky, ktoré Boh pre nás vie vykonať, také, také 10 sekundové zázraky, alebo 30 sekundové zázraky, ktoré prebehnú veľmi rýchlo, ale to není je jediný spôsob, akým Boh vie jednať so životmi ľudí. A je pravda, že je to aj pre nás veľmi pouzbudzujúce, ale väčšinou to jediné, čo z takejto udalosti vieme si zobrať, je, že na nás padne božia bázeň. Pretože keď sa to celé udialo a ja som sa domodnil, tak nevedel som povedať, že kde bol ten rozdiel, prečo inokedy, keď som sa za ľudí modlil, neboli uzdravení. A teraz, keď som sa modlil, bol tento chlapec uzdravený. Nevedel som povedať nič také, že keby niekto prišiel na budúce, že ideme sa, aby som sa za neho modlil, čo mám urobiť také, aby ten chlapec bol uzdravený, pretože to bol zázrak, ktorý vykonal Boh. Ja som tam bol, položil som ruky, modlil som sa v mene Ježíš, tak ako veľmi veľakrát predtým alebo aj potom, ale nie vždycky bol takýto okamžitý výsledok. A potom stalo sa počas rokov, že prišiel aj iný muž, ktorého celkom dobre poznám, ktorý tiež mal syna, už mal trošku viacej rokov, a prišiel s tým, že jeho syn tiež začal mať epileptické záchvaty a mohol mať už, ja neviem, okolo 10 rokov alebo koľko, nebol to už úplne malý chlapec a tiež začal mať epileptické záchvaty a modlili sme sa spolu s tým otcom, modlili sme sa, mazali sme ho olejom, kládli sme na neho ruky a nič sa neudialo. Ale tento otec bol taký, mal v sebe takú buldočiu prírodzenosť a povedal, jednu vec si povedal, že keď to nejde tak, že sme na neho položili ruky, tak išiel do Božieho slova, otvoril Bibliu a začal skúmať, čo Boh hovorí o celej tej situácii. A hovorí, že najprv potreboval sa vysporiadať s tým, aby prijal zodpovednosť za celý ten stav, ktorý nastal a začal hľadať to, aby Božie slovo v ňom vytvorilo nejakú informáciu, o ktorú by sa vedel opreť, aby Božie slovo a zastúbenia o uzdravení najprv z neho ten smútok, hnev a všetky tieto veci. A potom hovorí, že keď prijal to uistenie, že Boh skutočne jeho syna uzdravil, aj keď to nevidí, tak išiel a začal Boha chváliť, začal prehlasovať Božie slovo a to je iná cesta. A trvalo to nejaký čas, neviem už presne koľko, či niekoľko týždňov alebo mesiacov, alebo môže byť niekedy aj niekoľko rokov, je dôležité, aby my sme stáli vo viere ale keď spätne ja som sa s ním rozprával a pýtal som sa ho, že ako to celé prešiel, tak povedal mi jednu vec, že vtedy, aj keď nebol pouzbudený z toho, čo sa dialo, vtedy, keď tým prechádzal, hovorí, že teraz, keď tým prešiel, je rád, že tým prešiel, pretože hovorí, že každý, kto prejde, kto prechádza podobným spôsobom, vie mu pomôcť, pretože vie, čo robil, aby sa z toho dostal. A to je ten rozdiel medzi 10 sekundovými zázrakmi a medzi tými udalostiami, keď Boh zasiahne skrze našu vieru, skrze to, že sa vieme postaviť na Božie slovo. A všimnite si, že Ježiš povedal svojim učeníkom presne toto im hovoril, že činte pokánie a verte v evanienium, pretože život, ktorý Boh pre nás pripravil, my žijeme vierou. To, čo Boh chce vykonať v tvojom a v mojom živote, to je možné, aby sme prijali iba na základe viery, nejakým iným spôsobom, môže to, e, iným spôsobom sa nevieme k tomu dostať. Občas sa udejú veci, ktoré sú mimo naše pochopenie, občas sa udejú veci, ktoré e, sú mimo našu kontrolu a to sú tie suverénne Božie zásahy, ich môžeme nazvať, alebo prejavy Svetého ducha. Ale väčšinu vecí, ktoré Boh pre nás pripravil, pre teba a pre mňa, prichádzajú presne týmto spôsobom. Že Boh od nás očakáva, že naučíme sa dívať do Božího slova, naučíme sa hľadať Boží hlas a to, aby cez písané slovo sa k nám dostal Boží hlas. A musím vám povedať, že je veľmi veľa, veľmi mocných vecí, ktoré sa dejú v životoch kresťanov práve na základe tejto viery. Ja minulý týždeň bol som na káve s jedným svojim dosť dobrým priateľom, je o pár rokov starší ako ja, možno 15-20 rokov je starší ako ja, tiež je zapojený v službe, ale nebudem veľmi veľa detajlov o tom hovoriť. A poznáme sa veľa rokov a hovorí mi, že čo sa udialo v jeho rodine hovorí, že jedného dňa jeho manželke zistený nádor v hrubom čreve, je to pomerne čerstvá udalosť, možno sa dostanete k tomu svedectvu aj vy, ale takto musím povedať, aby väčšina vecí ostala inkognito. A hovorí, že jeho manželke zistený nádor v hrubom čreve. A jeho manželka je zo starej školy, a hovorí, že nie celkom má túto mentalitu viery, pretože rada počúva tie vyučovanie Sidarota a ja mám rád vyučovania Sidarota, ale mám, viem si na to utvoriť určitý názor. A ona reprezentovala presne ten typ ľudí, ktorí rozmýšľa takýmto spôsobom, že Boh je mocný a kedykoľvek môže zasiahnuť v mojom prípade. A musím vám povedať, že ak veríš iba tomuto, tak je to veľmi málo, pretože ak vieš iba toľko, že Boh je mocný a môže zasiahnuť, tak to znamená, že si pripravený prijať iba v takej oblasti Božiu moc ktorá prichádza presne tým prvým spôsobom, tým 10, 20, 30 sekundovým zázrakom, ktorý neočakáva od teba to, že musíš sa ponoriť do Božieho slova, musíš začať pracovať s tlakmi, ktoré sú v tvojom živote, musíš sa naučiť prekonať, ja neviem, smútok, musíš sa naučiť vyrovnať s rôznymi tlakmi života, ktoré máš v sebe. A musím vám povedať, že presne to je ten typ ľudí, ktorí očakávajú na to, že Boh príde a zasiahne takýmto spôsobom. Also bomb. A je tu ale druhá vec a on hovorí, že on sa naučil za posledné roky presne to, že je treba ísť a je treba zobrať Božie slovo, treba zobrať písané slovo, treba čítať verše o uzdravení alebo o akejkoľvek oblasti života, ktorej sa to dotýka, v ktorej bojujeme. A je treba dovoliť, aby Božie slovo začalo vypôsobovať tú vnútornú informáciu a vkladať to svedectvo do nášho srdca, že Boh koná práve teraz a je jedna s mojim životom práve teraz, či to cítim alebo nie. A znovu si spomente a vráťte sa do toho bodu, čo Ježiš kázal. On nepovedal iba to, že činte pokánie a verte to v to, že Boh je mocný zasiahnuť vo vašom živote. On im povedal, činte pokánie a verte v Evangelium. Čas sa naplnil a kráľovstvo sa priblížilo. Uverte tomu, že Boh je pripravený kovávať s vami práve teraz. A on nie je nejaký mystik a hovorí, že keď toto robil, každý deň zobral rôzne verše, ktoré Boh mu dal na srdce, urobil si takú zostavu a išiel a modlil sa. A hovorí, že jeden deň k nemu Boh skutočne prehovoril. Ale nie je tak, že by počul počutelný hlas, ale tak, ako to čítal a rozmýšľal o Božom slove, modlil sa v jazykoch, naraz na neho niečo zostúpilo a vedel, čo má urobiť. A išiel za svojou manželkou a povedal jej toľko Hovorí, že miláčik, každý, kdokoľvek sa ťa spýta na túto vec, a iba pár ľudí to vedelo, ale hovorí, že každý, kdokoľvek sa ťa spýta, a ja, keby som sa ťa spýtal, povieš mu, že vďaka Bohu je to lepšie. A ona tomu uverila, že skutočne Boh, boh začal konať v jej živote a presne tomu to uverila a začala týmto istým spôsobom sa správať. A bol to veľký zlom v celej tej situácii, ale navonok sa nič nedialo, ale ona takisto uverila tomu, že Boh mu dal slovo, že vyjde z toho a bude dobre, pretože situácia viditeľným spôsobom sa zhoršovala. A išli na rádiodiagnostiku, absolvovala CT a ja neviem, všetky možné tie vyjadre, tie vyšetrenia, magnetickú rezonanciu a hovorí, že výsledok bol taký, že nádor bol rozlezený po celom hrubom čreve, takže celé hrubé črevo by bolo treba vybrať von a musela by mať vývod. A samozrejme, to je veľmi zlá predstava, že niekto takýmto spôsobom by mal existovať. Je to veľmi smutné, veľmi ponižujúce pre samotného toho človeka, zaťažuje to jeho okolie a tak ďalej. To nie je žiadna sláva, aj keď je pravda, že Biblia hovorí, že je lepšie živému psovi ako mŕtvemu levovi. Aj takýto lepší život je lepší ako žiaden. Ale aj z tohto sa dá uniknúť. Amen. Ovec, vďaka Bohu, božia moc je väčšia. Amen. Takže a, a, situácia sa takýmto spôsobom vyvíjala a aj išla na operáciu, ale išla týmto spôsobom a hovorí, že v ten deň, keď jej to povedal a prvýkrát človeku povedala, tomu, kto za ňou prišiel, neviem kto to bol, ale prvýkrát, keď za ňou niekto prišiel a povedala tomu človeku, že vďaka Bohu je to lepšie, v ten deň prestaní všetky bolesti. V ten deň prestali všetky bolesti. Nič sa nezmenilo viacej, ale prestali všetky bolesti. Ale aj tak bola pripravená operácia, išla na operáciu, zobrali ju na operáciu. Operácia trvala niekoľko hodín. Ale výsledok bol veľmi zaujímavý, pretože bolo normálne vyšetrenie, záznamie, že nádor bol rozložený po celom tele. Ale tak, ako tomu uverili, Nádor sa začal zmrskávať a zmenšoval sa a zmenšoval sa a zmenšoval sa, až ostal úplne malý a ohraničený a vyrezaný malý kúsok čreva. Ale vďaka Bohu nemusela mať vývod, nič z týchto vecí sa nemuselo udiať a v podstate môže žiť úplne plnohodnotný život ďalších 20-30 rokov v tomto stave, pretože Boh vie zasiahnuť v životoch ľudí. Amen. Boh vie zasiahnuť v životoch ľudí. Ale neudialo sa to na základe toho, že by to bol 20-sekundový zázrak. Bol to zázrak, ktorý bol výsledkom toho, že oni uverili v Božie slovo a uverili tomu, že Boh koná bez ohľadu na to, či to vidia alebo cítia, bez ohľadu na to, akým spôsobom toto vnímajú, pretože Boh koná bez ohľadu na to, či my to cítime alebo vnímame. A to je to, čo, to je to, čo robí rozdiel medzi tým, či vieme chodiť vo víťazstve alebo nie. To je to, čo mení a buduje životy ľudí. A musím vám povedať, že je pravda, že tento spôsob, o ktorom ja vám hovorím, ako sme získali prístup k Božej moci, je samozrejme náročnejší. Pretože keď niekto sa postaví na Božie Slovo, alebo niekedy aj keď iba rozmýšľame o tom, že chceme mať väčší rozvoj v, živote, v našom živote, tak aj to nás privedie do tlaku, alebo keď čeríme výzvam, ktoré sú pred nami, vie to vytvárať na náš vnútorný život tlak. A to je dôvod, prečo niektorí kresťania sa vzdajú toho, aby ich život mohol mať rozvoj. Pretože keď sa rozhodneš, že chcel by si sa dostať ďalej a chceš, aby tvoj život sa dostal niekde ďalej, samozrejme to položí nárok na tvoj život, položí to nárok na to, aby si začne táto konfrontovať a ukazovať na to, že je treba, aby si zosilnil v Bohu, že je treba, aby si lepšie sa chopil Božieho slova. A tento tlak ktorý nás konfrontuje práve s tým, dennodenne je treba sa vysporiadať. Každý jeden deň je treba zobrať Božie Slovo, každý jeden deň je treba sa ním zaoberať tak a prehlasovať ho v modlitbe, zaoberať sa ním tak, aby ten vnútorný tlak odišiel z tvojho srdca a odišiel z tvojho vnútra, aby sa dostal vonku z tvojej duše, pretože tie fakty, aj negatívne fakty, každý deň hovoria proti tebe. Ale je tu jedna iná informácia, ktorú Svetý Duch cez Božie slovo vklada do tvojho srdca a to je práve viera, na skrze ktorú vieme postaviť sa voči zlému, skrze ktorú vieme sa postaviť voči hociakému problému. A musím vám povedať, priatelia, že viete, že diabol toto veľmi rád zneužíva tieto veci v našom živote, pretože veľakrát sa stane, že uh, uh, niekto môže mať nejakú zlú skúsenosť v živote, a túto zlú skúsenosť začne považovať za nejaký prototyp. Začne to, začne, si to, začne to považovať, že áno, toto je môj život, toto sa mi deje stále dookola, dookola, dookola. A presne takto je, že skrze vieru je treba sa vedieť postaviť voči tomu, pretože my si vieme vybrať to, čo je prototypom nášho života, akým spôsobom náš život bude prebiehať. A predstavte si, že niekedy sú ľudia, ktorí možno za celý život zažili iba jednu, dve dobré veci a skoro celý ich život môže byť zlý. Mohol sa narodiť v takej rodine, mohol sa narodiť v takej krajine, mohol sa narodiť v takom období, v takých okolnostiach, ktoré vôbec nie sú dobré. Hovoria napríklad, že americkí kresťania, bolo také obdobie, kedy v americkej cirkvi bola masívna vlna oslobodenia, pretože boli ľudia, ktorí sa narodili počas tej veľkej depresie, počas veľkej hospodárskej krízy a vtedy každý, kto sa dozvedel, že ďalšie dieťa sa narodí, tak to dieťa v podstate odmietol vo svojom vnútri, pretože bola to starosť navyše, pretože nevedeli prežiť, nevedeli vyžiť a boli z toho iba problémy, tak sa rodili deti, ktoré už na svet prichádzali s tým, že nie sú chcené, nikto sa neteší na ich príchod a bola z toho veľká ťažoba a vyrástla z toho veľmi depresívna generácia, ktorá potrebovala masívne obnovenie a potrebovali masívne oslobodenie, aby z tohto sa dostali. A niekedy ľudia ani to nemusia sami zapríčiniť a môžu sa stať, môžu sa narodiť alebo vyrastať v prostredí, ktoré je plné zlých vecí a zlých udalostí. Ale predsa vám môžem povedať jednu vec, priatelia, že aj tieto zlé veci, keby si ich začal koľkokoľvek, môžeš ich odmietnúť v mene Ježíš a ty si môžeš zvoniť, čo bude prototypom v tvojom živote, akým spôsobom tvoj život bude prebiehať ďalej. My si vieme zvoliť to, ako bude prebiehať náš život. Pretože písmo nám to hovorí, že ak pádom, prehrešením sa toho jedného, smrť krádovala skrze jedného, je o mnoho istejšie, že my, ktorí príjmame hojnosť, milosti a dar spravodlivosti, budeme krádovať vo svojom živote skrze toho jediného, skrze pána Ježiša Krista. Amen. Teda my nemusíme prijať zlú správu. Amen. Povedz, ja nepríjmem zlú správu. Nedovolím tomu, aby ona určila prototyp môjho života. Amen. Nesmieš tieto veci prijať, pretože diabol týmto spôsobom snaží sa ničiť a devastovať životy ľudí. Snaží sa takýmto spôsobom zobrať životy ľudí a natlačiť do toho, že áno, presne toto si ty, toto je tvoj život, nič iné sa ani nebude diať, asi blázon, ak si myslíš, že to bude prebiehať iným spôsobom. A predstavte si, že Ježíš ale prišiel s úplne inou správou a hovorí, že priatelia, čas sa naplnil a kráľovstvo sa priblížilo. Číňte pokánie a verte v evanieniu. Pretože aj tieto veci, ktoré dúfáš, na ktoré si sa nadejal, ktoré si očakával, je čas, aby sa naplnili. A keď sa naučíš, ako žiť a chodiť vierou, ako si nárokovať tieto veci vierou, tak je isté, že Boh ťa požehná a je isté, že chytíš Božie požehnanie, chytíš Božiu moc a ona začne pracovať v tvojom živote. A musím vám povedať, že to je niečo, čo robí rozdiel medzi ľuďmi, ktorí sú v církvi a medzi Božími služobníkmi, pretože ľudia, ktorí slúžia Bohu, presne s týmito tlakmi sa musia vedieť vyrovnať. Ešte 10 minút mi dajte, je dosť veľa hodín, ale 10 minút ešte budem asi kázať. Druhý s Korinským, 6. kapitolu. Oni, prosím ťa. Haleluja. Druhý s Korinským, 6. kapitolu. Druhý s Korinským, 6. A teraz zaprorokujem verše. <laughs> Čakaj, keby som to mal aspoň mobil, tak si to odfotím, ale... <laughs> Halleluja. Druhý korinský. Dobre, mám prvý. Halleluja. Druhý. Dobre, idem dobrým smerom. Mm. Šesť. Mm. Áno. Od prvého verša až do desiatého. Prečítaj, prosím ťa. Haleluja. A spolupracujúci napomíname, aby ste neboli nadarmo prijali milosti Božej. Amen. lebo hovorí v príhodný čas som ťa počul a v deň spasenia som ti pomohol hľa teraz je čas práve príhodný hľa Amen. teraz je deň spasenia nedávajúc v ničom nejakého pohoršenia aby nebola služba pohanená alebo všetkom sa odporúčame ako služovníci boží v mnohej trpezlivosti v súženiach v nedostatkoch v úzkostiach v úderoch žalároch nepokojoch v prácach v bdeniach, pôstoch, mravnej čistote, v známosti, v zhovievaní, v dobrote, v svetom duchu, v nepokriteckej láske, v slove pravdy, v moci Božej, s braňami spravodlivosti, pravými aj ľavými. Ale. Cez slávu i pohanu, cez zlú i dobrú povesť, ako bludári a predsa pravdiví, ako neznámi a dobre známi, ako zomierajúci a hľa žijeme, ako káznený, no neusmrcovaný, ako smutný, avšak vždycky sa radujúci, ako chudobný, ale mnohých obohacujúci, ako ničoho nemajúci a všetko v moci majúci. Amen. Amen. Vidíš, čo hovorí Apoštol Pavol? Hovorí, ako museli sa vyrovnať s tými tlakmi života, ktoré prichádzali na nich. A jediný spôsob, ako sa to dá, je skrze vieru. Pretože hovorí o úplne protichodných situáciách. Hovorí ako smutný, ale vždycky sa radujúci. Ako chudobný, ale mnohých obohacujúci. Ako nič nemajúci, ale všetko vo svojej moci majúci. Pretože to sú tie dva protichodné pôny, v ktorých stále je treba rozhodnúť sa, na ktorej strane chceš žiť. A keď cítiš to, že tlaky života idú na teba, je treba čo urobiť, treba sa posilniť v Pánovi, treba sa posilniť v Božom slove, treba sa posilniť v tom, čo o tom hovorí Božie slovo. Hovorí napríklad ako smutný, ale vždycky sa radujúci, pretože smútok sa dá zhodiť zo seba a Božie slovo hovorí, že keď nemáme svoju vlastnú radosť, Ježiš povedal, že svoju radosť vám dávam. Budete naplnení mojou radosťou a keď nemáš prirodzený dôvod, aby si sa radoval, Ježiš ťa vie naplniť svojou radosťou, aby si chodil v jeho radosti. A viete, že o tejto radosti je napísané, že radosť pánova je vašou silou. A to, či človek um, uh, bude vedieť uh, uh, byť použitý Bohom alebo nie, absolútne závisí od toho, či, je či sme schopní vyrovnať sa s týmito tlakmi života, pretože skrze vieru je treba, aby my sme to vždycky vytlačili zo svojho vnútra. A viete, že aj v prírodzenom svete vidíme, že sú rôzne zariadenia a ľudia vedia žiť aj v extrémnych podmienkach. Napríklad lietadla, dopravné lietadla, keď lietajú, lietajú 10 tisíc plus metrov alebo 9 tisíc plus a tam je veľmi riedký vzduch a musia byť tie kompresory, ktoré dotláčajú tlak do kabíny, aby ľudia sa tam nezadusili a mohli žiť. A zase, keď sú ponorky, tie chodia niekoľko 100 metrov, chodia pod hladinou mora a to je obrovský tlak. To je taký tlak, že ľudské telo by to skoro roztrhalo na kusy, keby bol vystavený tomuto tlaku. Neprežil by to určite aspoň vnútorné orgány, ale je možné, že už ani ľudské telo. Pretože predstav si, že každý kupík vody, to je jedna tóna a keď je niekoľko 100 metrov pod zemou, teda, pardon, pod hladinou, to znamená, že na neho je tlak niekoľko 100 tón je tlak na jeho telo a na jeho organizmus a nevydržal by to. A predsa sú jednoduché zariadenia, ktoré vyrovnávajú tento tlak v kabíne a ľudia sú schopní prežiť aj tam, v tejto ponorke. A je to veľmi podobné aj s tebou, aj so mnou, pretože Božie slovo a Svätý Duch sú schopné spôsobiť to, aby ten tlak v tvojom vnútri, aby sa dostal von a ty, aby si žil v tých podmienkách aby si sa vedel radovať v Pánovi a posilňovať sa v Bohu a v jeho kráľovstve. A to je niečo, čo každý kresťan musí sa naučiť na to, aby si mal trvalo udržateľný rozvoj, aby tvoj život sa mohol rozvíjať v pánovi, aby sme sa mohli rozvíjať v službe, aby sme sa mohli rozvíjať vo finančných oblastiach, aby sme sa mohli rozvíjať v rôznych oblastiach a posúvať ďalej. Lebo poviem vám, že tie možnosti života viery my sme ešte zďaleka nevyčerpali. Napríklad minulý týždeň hovorili sme o tom posune doby, v akom období žijeme, aké udalosti sa dejú vo svete. A poviem vám, že je to paradoxné, pretože viete o Abrahámovi, že Abraham žil tiež v tom sodomskom období, v období Sodomy, Gomory, žil vo všetkých tých tlakoch, ktoré boli okolo neho. Ale Abraham skrze vieru žil ako víťaz a jeho sa to nedotklo a ešte vedel vyviesť aj Lóta zo Sodomy a, a jeho céry a jeho manželku. To už ako sa zasprávala, to už je jej vec, tým sa teraz nezaoberajme. Ale ešte vedel vyviesť ľudí von zo Sodomy, pretože bol silný vo viere. A my takisto vieme aj všetky možné tieto tlaky, ktoré sú vo svete, vieme ich ustáť, keď sa posilňujeme v pánovi, posilňujeme sa vo viere, v tom, aby sme stále žili a chodili vierou. Vieme výťaziť aj v takej dobe, ako je tá, v ktorej teraz sa nachádzame a v ktorej žijeme. Ale je to trochu náročnejšie, pretože každý jeden deň musíš čeliť tým faktom, ktoré stoja proti tebe a posilniť sa Božím slovom, posilniť sa Svetým duchom, posilniť sa Božou prítomnosťou. Ale je to možné, priatelia, a dá sa aj týmto spôsobom výťaziť a premáhať. A dokonca vám poviem, že toto robí ľudí, ktorí sú nezastaviteľní a sú nezlomní. Takže nerozmýšľaj iba v tej rovine tých 10-sekundových zázrakov, rozmýšľaj o tom, že skrze vieru je tu veľmi veľa vecí, ktoré my sme ešte skrze vieru nezískali a je treba sa posunúť ďalej. Ale to tajomstvo úspechu je v tom, že ty musíš sa rozhodnúť, že zoberieš zodpovednosť a začneš čeliť svojim výzvam. Niekto môže mať výzvu v oblasti zdravia, niekto môže mať výzvu v oblasti financie, niekto môže mať výzvu v oblasti služby, niekto môže mať výzvu v oblasti rodiny, v iných oblastiach možno potrebuje zachrániť manželstvo, alebo je potrebné, aby si zachránil deti, pretože vidíš, že sa nevybrali dobrým smerom. Sú rôzne výzvy, ktoré máme, ale prestaňme rozmýšľať v tejto rovine, že je tu Boh a verím, že Boh je možný toho zasiahnuť, ale rozhodni sa, že ty tomu budeš čeliť, dovolíš tomu, aby Boh cez svoje slovo vložil vieru do tvojho srdca, aby si vedel, vedel čeliť týmto výzvam a aby si cez ne prešiel. Pretože musím vám povedať, že toto robí ľudí o mnoho použiteľnejšími pre Boha a toto práve v týchto tlákoch a v týchto situáciách my sa učíme poznať Boha lepšie, Práve v týchto tlákoch a v týchto situáciách sa rozhoduje o tom, či náš život sa posunie ďalej. A musím vám povedať, že je veľa dobrých vecí, ktoré s Bohom sme zažili, ale stále je možné posunúť sa ďalej. Napríklad pozri, keď napríklad si uveril iba tomu, že vieš žiť s vyrovnaným rozpočtom, niekto nevie, vím s peniazmi, tak dôveruj Bohu, že ťa naučí a prídeš na to, ako žiť s vyrovnaným rozpočtom. Alebo keď vidíš to napríklad, že uveril si tomu, že Boh ťa vie požehnať a vieš si prenajať byt, tak môžeš postúpiť ďalej a môžeš uveriť tomu, že Boh ťa vie požehnať a môžeš si zobrať hypotéku a budeš ju splácať. A keď vidíš, že zobral si si hypotéku a si schopný ju splácať, poviem vám, že to je veľmi provokujúce a ja o tom veľmi rozmýšľam v týchto dňoch, pretože je pravdou aj to, že Boh nás tak môže požehnať, že vieme vyplatiť všetky hypotéky. Boh je mocný, aby nás týmto požehnal, ale samozrejme my ideme od viery k viere. Ideme od jednej miery k ďalšej a poviem vám, priatelia, že áno, aj na jeseň dá sa posunúť ďalej, ale podmienka je veľmi jednoduchá. Treba vyskočiť na vyšší level života viery. Je treba vyskočiť, je treba vystúpiť na ďalší schod, aby si sa posunul ďalej a to je niečo, čomu musíš čeliť ty ty musíš sa pozrieť z očí v oči týmto veciam, nájdime Marek 9, tam je príbeh toho otca, ktorý mal námesačného syna, ktorý mal tiež epileptického syna. A viete, ako prebieha? Ježiš príde z hory a vidí, že sú tam ľudia, ktorí sa vadia s jeho učeníkmi a hovoria, im vykrikujú na nich a hovoria, že vy, falošní proroci a zblúdili bratia, namotávate ľudí, že môžu byť uzdravení a modlili ste sa za tohto a nebol uzdravený. Takto sa s nimi vadili. A Ježiš prišiel a hovorí, čo sa s nimi dohadujete? A, oni, a, a otec hneď hovorí, že páne, priviedol som svojho syna k tvojim učeníkom, aby, aby sa za neho modlili, ale nevládali z neho vyhnať démona. Teda nehovorí, že ja som sa modlil a nevládal som s tým nič urobiť. On chcel, aby to vyriešil niekto iný. A hovorí, že páne, prinesol som ho k tvojim učeníkom a oni sa modlili a oni nevládali. Oni nemajú také pomazanie, oni nemajú takú vieru, ako by mali mať. A Ježíš začal s ním konverzovať a hovorí, že odkedy to má. A on hovorí, o detstva ho chytí, hoci kde ho šmarí o zem, aj do ohňa, aj do vody a chce ho zabiť. A hovorí Ježíšovi, že páne, zľutuj sa nad nami, ak môžeš pomôcť nám, zľutuj sa nad nami. A myslel si, že dá sa s Bohom hrať na ľútosť, že páne, veď sa pozri, ako veľmi sa trápim. Pozri, aké je to veľmi zlé. A musím vám povedať, že Boh už zareagoval na tento veľmi zlý stav, pretože Ján 3.16 nám hovorí, že Boh tak miloval svet, tak sa zľutoval nad životmi ľudí a nad týmto svetom, že svojho jednorodeného syna nadal, aby nikto, kto v neho verí, nezahynul, ale mal väčší život v nebi. A Boh sa postaral o to, aby každý sa mohol dostať z týchto trápení, aj tento, aj tento otec, aby sa z toho vedel dostať. A Ježiš hovorí, že prečo hovoríš, že ak môžeš. Všetko je možné veriacemu. A vtedy mu to doplo a hovorí, že páne, verím, pomôž mojej nevere, pretože Ježiš ho priviedol do toho bodu, aby on začal čeliť svojim výzvám. Pretože musím vám povedať pravdu, priatelia, že za tvoj život máš zodpovednosti, lebo je to tvoj život. Za tvoju rodinu máš zodpovednosti, lebo je to tvoja rodina. Za tvoje peniaze máš zodpovednosti, lebo sú to tvoje peniaze. Za tvoje zdravie máš zodpovednosti, lebo je to tvoje zdravie. Tvoj život je tvoj. A aj keď si ho odovzdal pánovi, Boh ťa zmocňuje, aby si vedel krádovať v živote skrze Ježíša Krista, ale tvoj život je tvoj. Amen. Povedz, môj život je môj. Amen. Nikto iný tieto veci nevie vyriešiť. A musím vám povedať, že keď sú tieto problémy, musíš sa rozhodnúť im čeliť. Musíš sa rozhodnúť, že cez to všetko, a hoci ako je to frustrujúce, bolestivé, hoci ako sa ti to zdá ťažké, začneš sa zaoberať Božím slovom a začneš ho stávať proti tomu problému a dovolíš, aby toto v tebe pracovalo a aby to v tebe niečo vybudovalo. A musím vám povedať, že ale väčšina vecí sa deje týmto spôsobom. Ja som v januári uchopil, a aj viete, uchopil som to, že je dobré, aby sme kúpili ten rám. A tak sme ho objednali, zaplatili sme splátku a už keď sa to blížilo a prišlo to, že je treba zaplatiť faktúru, tak trošku to na mňa prišlo a začal som sa ľutovať a hovorím, tak ja som pastor, som Boží služobník, Boh mi ukázal, aby som to spravil a teraz musím sa starať o to, ako zaplatím faktúru. To není spravodlivé. A modlil som sa, čo mám robiť. A Boh mi ukázal, čo mám robiť. A ukázal mi, čo mám robiť, pretože mali sme pár prísľubov, ale niekde sa to zaseklo a mali sme asi 10% z toho, čo sme potrebovali. Tak ukázal mi, ako Ježiš rozmnožil chleby. Zobral chleby, začal ich žehnať, potom druhý krát, keď rozmnožil pre 4 tisíc ľudí, tak za ne začal ďakovať. Potom Marek hovorí, keď rozmnožil chleba pre 4 tisíc ľudí, že chleby požehnal, a, pardon, za chleby ďakoval, ryby požehnal a tak ďalej. Tak som začal uh, robiť túto vec. Začal som Bohu ďakovať za prísľuby, ktoré máme. Začal som im žehnať. A keď som im začal žehnať, tak začali prichádzať ďalšie a ďalšie a ďalšie a ďalšie, a ďalšie až sa to naplnilo. A uveril som tomu, že je dobré aby sme mali dva rámy. Nie jeden, ale dva. A zase toto obdobie sa blíži. A teraz znovu musel som zobrať zodpovednosť a zobral som Božie slovo a modlil som sa, Bože, čo mám urobiť? Že za peniaze už som raz ďakoval, že mám zase urobiť to isté. A Svätý Duch mi dal obrovskú múdrosť a toto oslobodilo moju viehru. Boh mi ukázal, aby som začal žehnať rám a ďakovať zaň, lebo keď je jeden, tak sa môže rozmnožiť. Amen keď už jeden je, tak sa môže rozmnožiť, Vtedy sme mali iba peniaze. Ale teraz už máme rám. <laughs> tak som ho začal žehnať. A začal som o ňom prehlasovať to, že je na ňom obrovské požehnanie. Pretože keď je na ňom požehnanie, tak jeden prítvor tiahne ešte druhý. Amen. Pretože to je zákon rozmnoženia. Tak toto vidíme v Biblii. Ale vo všetkých oblastiach je to tak, že musíš zobrať zodpovednosť a musíš hľadať, aby Boh ti dal slovo, pretože Boh je schopný, aby sa k tebe prihovoril. Nepochybuj o tom, že to, čo Boh povedal, myslel, myslel úplne vážne. Myslel to úplne vážne, myslel to úplne vážne. Amen. Musím skončiť. Či mám ešte pokračovať? Dobre, 11. kapitola Židom, dva, dva verše. Prvý verš. Viera je základom vecí, na ktoré sa človek nadeje a presvedčením o veciach, ktoré sa nevidia. Grécky výraz, hypostasis, znamená dve veci. Za prvé, základ. Je základom tých vecí, kladie základ pre to, čo ty si sa nadejal, aby sa to mohlo udiať. Viera preto kladie základ. Viete, že keď niečo treba postaviť, keď je treba postaviť budovu niekde, je tam holá zem a má byť postavená budova, najdôležitejšia vec zo všetkého je základ. To je tá najhoršia práca. V stavebníci ju majú najradšej, pretože tam zarobia najviac peňazí, lebo nikto nevidí, čo je v zemi. <laughs> Teraz nechcem na nich prezrádzať veľa, ale ja už o stavbároch viem strašne veľa. <laughs> Stojí to strašne veľa peňazí a prídu, vykopú veľkú jamu a keď sa tam pozrieš, nevidíš nič, ani dno pomaly. <laughs> a keď vykopú takú veľkú jamu, ktorý na teba príde strach, pretože zoberú od teba všetky peniaze, čo si mal a všetko ešte musí pokračovať, ešte nič neurobili. <súdňujúce> takže to je veľmi vzrušujúce. A, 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 takže je to základ. A preto, aby sa udiali veci, ktoré sa nadeješ, Božie slovo hovorí, že vierou musíš postaviť tento základ. To je základ preto, aby sa to udialo. Druhá vec, o ktorej tam Božie slovo hovorí, je že to je aj právny doklad, dokument, listina, list vlastníctva. A minule s dcerou išiel som do obchodu, niečo sme potrebovali kúpiť, nejaký kus nábytku sme potrebovali. A prišli sme do obchodu a ukázal som im, že chcem tento nábytok. A oni hovoria, choďte pokladni. Tak som išiel pokladni, tam som to vyplatil. A oni mi povedali, že choďte do skladu, tam vám to vydajú. A ja im hovorím, že, ale ja som videl tento tu na predajni, že ten chcem. A oni povedali, do toho sa nestarajte, my vám dáme ten, ktorý je v sklade. Teda zaplatil som za niečo, čo som nikdy nevidel. Iba som tušil, že ako to možno bude vyzerať, nikdy som to nevidel, nikto mi to neukázal, ale bolo za to zaplatené a keď som mal ten doklad, prišiel som dozadu do skladu, mal som masku na tvári, tak som urobil ruky hore. <laughs> a dajte mi všetko, čo je moje. <laughs> Takže prišiel som tam, oni mi vydali tovar. Ale zaplatil som za niečo, čo som nikdy nevidel. Ja som videl niečo, čo mi tam ukázali, ale to, čo som ja kupoval, mi neukázali. Ale predsa som tomu veril, že je to moje a keď som mal doklad, prišiel som a vedel som presne, čo chcem dostať, aj keď som to nikdy nevidel. Božie slovo presne hovorí, že viera má tento právny dokument, to je právny dokument v tvojom srdci, nikdy si to nevidel, ale vieš, že to je tvoje a Boh ti to daroval. Amen. Druhý verš, prečítaj 7. verš, prosím ťa, a končíme. Áno, v 11. 7. verš. Haleluja. Vierou Noé, keď mu bolo zjavené od Boha o tom, že sa ešte nevidelo, čo sa ešte nevidelo, bojať sa Boha, pripravil koráb na záchranu svojho domu, ktorou to vierou odsudil svet a stal sa dedičom spravodlivosti, spravodlivosti vo viere. Amen. Čo nám Boh zjavuje? Boh ti zjavuje veci, ktoré sa ešte nevideli. Boh ti zjavuje veci, ktoré sa ešte nevideli. Na čo by ti zjavoval veci, ktoré už je vidieť a ktoré sú na tomto svete? Ale keď máš spoločenstvo s Bohom, Boh ti zjavuje veci, ktoré sa ešte nevideli. Ak nevidíš tie, ktoré už sú na tomto svete, kúp si okuliare. <laughs> Ale Boh ti nebude ukazovať veci, ktoré už sú tu na, na tomto svete. Boh ti zjavuje veci, ktoré sa ešte nevideli. Amen. Boh ti zjavuje veci, ktoré sa ešte nevideli. A Noach tomu uveril, pretože keď by to minul, keď by tomu neuveril, tak by všetko to, čo Boh pre neho pripravil, minul. Zrovna tak je to aj s tebou a so mnou. Keď neuveríme veciam, ktoré Boh nám zjavuje, ktoré sme ešte nevideli, celé to môžeme minúť. A to neznamená, že to je Boží problém, to je náš problém. A môžeme minúť všetko to, čo Boh pre nás pripravil. Môžeme minúť oslobodenie, ktoré pre nás pripravil. Môžeme minúť záchranu, ktorú pre nás pripravil. Môžeme minúť rast, ktorý Boh pre nás pripravil. Môžeme minúť finančný úspech, ktorý Boh pre nás pripravil. Môžeme minúť v hoci akej oblasti to môžeme minúť. A veľmi veľa ľudí míňa veci, ktoré Boh pre nich pripravil a sú plní, a majú hnev na Boha, sú ľudia, neveriaci ľudia, majú obrovský hnev na Boha a budú mať stále väčší. Prečítajte si knihu Zjavenia. Božie slovo hovorí, že vojdú do skál a budú kričať, do jaskyňa budú kričať, že padnite na nás a budú sa rúhať Boh, živému Bohu, ale nedajú mu slávu za žiadnu cenu, lebo si budú myslieť a hovoriť, že ak je Boh, prečo nám nepomôže. Pretože majú úplne zle nastavenú myseľ, úplne zle nastavený obraz, sú úplne zvrátení. A preto, priatelia, buďme múdri, nemiňme tie veci, ktoré nám Boh zjavuje. A veľmi sa modlime, aby Boh ti ukázal, ako to je. Keď je výzva v tvojom živote, choď, nájdi všetko to, čo Biblia o tom hovorí. A choď a pýtaj sa, že ako to je. Bože, tu sú fakty môjho života, tu hovorí písmo. A hľadaj, aby Boh ti ukázal, ako to je a Svetý duch ti zjaví a oslobodí ťa. Svetý duch ti zjaví, oslobodí ťa. Najprv sa vyrovnajú tlaky v tvojom živote. Ten tlak z tvojho vnútra vytlačí úplne na okraj. Takže aj uprostred tlakov, ktoré sú okolo teba, ako Daniel v levej jame celú noc spal a mal úplne krásne sny, krásny život a nič mu nechýbalo, aj keď okolo boli levy pretože Boh zobral všetky tie tlaky a ten strach z jeho života. Presne tak aj ty, možno odstaneš uprostred jamy s levami, ale prvá vec je, že Boh zoberie tie tlaky preč z tvojho života. Každý deň sa vieš obnoviť Božím slovom. Každý deň toto vieš doplniť, až uveríš tomu, že nie len musíš ostať v levej jame, ale Boh ťa vie s nej vyviesť a vie ťa požehnať a tvoj život sa môže dostať úplne inde. Ale presne týmto spôsobom to ide a priatelia, nemiňme to, rozhodni sa, že chce ísť na vyššiu úroveň v živote s Bohom, chce ísť na vyšší level viery, pretože to posunie tvoj život ďalej. Nech vás Boh požehná, ideme sa modliť.